To, čo sme predložili v júni ako jednu z prvých iniciatív, aby sa v tejto dobe začalo výrazne uľavovať ľuďom, ktorí sú na hypotékach v bankách a ktorí sú na nich viazaní, tak to sa podarilo. Podarilo sa to, nakoľko v júni sme predložili návrh zákona, ktorý rieši aj informovanosť, aj napríklad to, že ľudia nebudú musieť pri predčasnom splatení úveru platiť poplatky, tak tento zákon prešiel prvým čítaním a včera pozmeňovací návrh, ktorý väčšinu z toho, čo sme navrhli, obsahoval, prešiel do zákona o bankách a bol schválený Národnou radou. Pre nás je to malý výsledok v praktickej politike, kedy robíme politiku pre ľudí, kedy robíme politiku tak, aby sme pomohli tým, ktorých kríza najviac ohrozuje. V tomto prípade sme sa zamerali hlavne na mladé rodiny, ktoré sú doslova v hypotekárnom otroctve a chceli sme im uľaviť istým spôsobom, aj keď menia v rámci peniazy bankami svoj hypotekárny úver, aj keď majú byť informovaní, aj istým spôsobom ich oslobodiť ohľadne poplatkov samotných. Vyrovnávame tým obrovskú nerovnováhu, ktorá dnes existuje na trhu, kedy malý človek z očí v oči veľkej banke je častokrát obeťou jej podmienok a istým spôsobom sa cíti veľmi, veľmi zle a istým spôsobom aj doslova je tlačený do podmienok, ktoré sú pre neho nevýhodné. Týmto návrhom zákona, ktorý vlastne bol cez náš pozmeňovací návrh schválený včera, došlo k miernemu zlepšeniu pozície týchto ľudí a budeme pokračovať v tom ďalej, aby sme dosiahli, že ľudia naozaj nebudú voči tým veľkým v pozícii oslabené. Obsah tej našej novely sa zameral práve na to, aby klienti naozaj mali informácie včas, 2 mesiace predtým, než banka od nich chce žiadosť o predčasné splatenie úveru, aby to bolo zaručené, aby to banky nemohli oklamať, tak ako to niektoré z nich oklamávali doteraz. Takisto sme presadili to, že klient už bude môcť takto splatiť aj čas hypotekárneho úveru, aby v situácii, keď to nevie všetko naraz zmeniť, aby aspoň čiastočne si mohol uľaviť. Takisto sme zaviedli, že to bude platiť nielen pre hypotéky, ale aj pre všetky úvery na bývanie, lebo dnes vlastne väčšina ľudí, ktorí hovoria, že majú hypotéku, nemajú to, čo sa v zákone hypotéka nazýva, ale majú úver zaručený nehnuteľnosťou. Aj pre nich všetkých to bude platiť. A zároveň sme banky prinútili, aby aj vo svojich všeobecných obchodných podmienkach, aj v liste, ktorý klientovi posielali, im jasne a jednoznačne povedali, že na takýto predčasné splatenie zadarmo, bez poplatkov majú právo, lebo sme zistili, že banky jednak to nerobia. A čo ešte horšie, vďaka tomu to samozrejme klienti ani nevedia.